prázdnou hlavou a pevnou nohou. Že koľko musí východňar piť, že by mal jedno promile, hej? Tri dni nič. Dobre. Sú to nejakí východňari? Čo? Tadze! Kému tykaš? Používa celé svoje telo. Používa celé telo. Capoeira. Capoeira. Ale prečo s prázdnou hlavou capoeira? S prázdnou hlavou, lebo... Alebo ešte nestihol si vypiť nič. Opätky to nie sú chlapci. No, alebo... Ale môže byť. Je to žena? Pokračuje Marian. Sa živí prácou, ktorá zaváňa showbiznisom. Áno. Showbiznisom preto, lebo je to herec. Áno. Je z Košic? Áno. Marian, tak ako keď si ty neuhadneš Košičana, tak tvoja hamba. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.